voľovej kampani, v ktorej práve som hlboko ponorený, sa stále bavíme o budúcnosti. A aj keď si myslím, že každá diskusia o budúcnosti nášho mesta je nesmierne dôležitá a prospešná, ja sa rád obracam aj do minulosti a som presvedčený, že práve história, zaujímavá história nášho mesta môže byť obrovským prínosom aj preto, kam má naše mesto kráčať. Na strednej škole, aj na vysokej, som mal sprievodcovský kurz, kurz z bratislavského sprievodcu. Sprevádzal som v Bratislave a aj vďaka tomu mám k histórii nášho mesta veľmi vrúcny vzťah. Užil som si kopec randy a zarobil som nejaké aj malé peniaze. Dneska som sa rozhodol, že obnovím aspoň na jeden deň tradíciu môjho sprievádzactva a posprievádzam skupinu ľudí, ktorí takisto ako ja majú radi Bratislava a majú záujem o históriu nášho mesta. Mám celkom trému, musel som sa dosť doučiť, aby som si vôbec niečo spomenul. Je to skoro po 20 rokoch a uvidíme, ako sa mi to podarí. Držte mi palce. Tak v každom prípade som rád, že aj napriek tomu, že to počasie nevyzerá celkom dobre, že ste prišli. Budeme mať hodinovú exkurziu, bude tam okolo 10 zástavok. Taká legenda, že ten úzky priestor v tejto prvej bráne bol pre katov. Na Baštovej ulici, ktorá sa nachádza len kúsok od nás, sa ona volala kedysi Katová a tam práve bývali bratislavskí kati. Ešte raz príjemný zvyšok víkendu a majte rady Bratislavu.